Ešte ja by som prešiel k ďalšiemu bodu a prvým bodom je už, keďže toto je mimoriadne zasadnutie, zaradil som iba bod rôzne, aby som vás poinformoval, alebo ak sa vy chcete na niečo spýtať, potom 9. bodom je záver. V tomto rôznom by som vás chcel poinformovať, že bola nám schválená dotácia na nájde auta do domu seniorov. Nie síce vo výške tej 90%, ako sme požadovali z predbežného prieskumu trhu a oslovených automobiliek, ktoré dodávali takéto upravené špeciálne auta naloženie invalidného vozíka. Schválili nám 13 000, prenovaných 13 906, ale nakoľko bol prijatý zákon o verejnom obstarávaní, ktorá sa znížila podprahovka na 10 000 eur, čiže bez DPH na 300 000 korún, tak teraz musíme urobiť verejné obstarávanie cez obchodný vesník normálne znovu, tak neviem, akým spôsobom to dopadne, či tie ceny išli trošku dole, alebo pôjdu hore, alebo akým spôsobom. Akurát, že nás to bude stáť o 360 eur viac, pretože verejné obstarávateľa treba zaplatiť. Druhý bod, veľmi potešujúci, je, že vláda schválila a na chod domu seniorov sme dostali už priamo na účet 45 000 eur, ktoré nám chýbali vlastne na chod toľko zariadenia, pretože vyšší územie celé zaznúdenie toľko klientov, koľko bolo v rámci aj jeho možností a schopností hlavne finančných vykryť. Tretia vec je 230 obcí, ktoré podali si žiadosť o grant Dexie banky na revitalizáciu, alebo teda na obnovu parkov a malo to názov Zelené obce, tak potešiteľný mail došiel, že Dolný Oheň bol medzi 22 obcami a 1 000 eur sme získali na obnovu toho parku, aspoň na nejakých stromčekov, hlavičiek a toho detského ihriska. Čo sa týka... Pýtajte sa, čo vás ešte zaujíma za ten mesiac, čo sa udialo, alebo sa neudialo. Do strecha. Strecha. Ja na obed na kultúrnom dome sú okná vymenené, škvalky sú zakožované aj celý. Tie vlastne vypadané omietky, opadané povesty, bolé v sále sú už opravené. Čakám ešte aspoň ten vestibul vymalovať. Hovorili sme s pánom podstarostom Neni Bartošom, že tú hlavnú sálu nedáme malovať zatiaľ, lebo keď by sa tam robila elektrika alebo kúrenie, tak sú to zbytočne vyvedené peniaze. Je to zakožované na bielo hore, nie je to vlastne ani vidieť, takže myslím si, že to nevydrží, treba to len vyčistiť. Čo sa týka strechy, strechu začnú robiť podľa počasia, keď nie budúci týždeň, tak na ten ďalší určite. A boli tu projektanti ohľadom zberného dvoru, lebo projekt sa robí na ten zberný dvor a my ideme podať teda žiadosť na fondy, aby sme mohli vytvoriť ten zberný dvor a bolo nám odporúčené, aby sme predsa ešte na tú starú sklenú vatu nejakú tú izoláciu dali, takže aby pri posudzovaní nárok z tých ekofondov je tam dôležitý ten energetický audit, na zateplenie tých budov a výmenu okien, kúrenie sa to posudzuje, čím sa to usporí. Aby sme s tým nemali problém, teda, že cez tú strechu niečo uniká, tak som ešte oslovil niektorých predavačov a stavebniny, aby nám poskytli cenové ponuky a dáme na tú starú čaničovú vatu ešte vrstvu, no asi u izoléru, preto izolácie aspoň 15-20 cm. No a keď sa spraví tá strecha, tak potom uvidíme, že kde to, čo to ešte zateká, pretože tie zvody hlavne tiekli po stenách, takže čo potom ďalej, či budem musieť sa nutne aspoň niečo zaflakovať ešte, aby to do budúceho roku vydržalo, alebo to prestane tiecť tým, že sa tie zvody vymenia. Ešte sa minulý týždeň, alebo dva týždne tomu vymenili všetky hlavice na obecnom úrade, pretože pošta už mala termostatické hlavice a myslím, to platné nebolo, keď tu boli staré a nefunkčné hlavice, kúrilo sa tu celú zimu, lebo sa s tým nedalo pohnúť. Takže dal som vymeniť všade hlavice, aby sa toto dalo iba temperovať, iba kúrica tu bude iba v prípade zasadnutia alebo v prípade nejakej potreby.
Ešte bolo dobre vymeniť tieto okna, pretože tady to tiež uniká dosť tepla. Čo sa týka domu smútku, neviem, neozval sa mi nikto, alebo tú strechu, ale boli tu z parapetrolu, ktorý nás presvedčia ma o tom, že tá lepenka má 45% rozťažnosť a je to najlacnejšie riešenie a dáva na to 10 rokov záruku, tak neviem, je na vás, či teda ozaj spraviť tam strechu, na to určite neuvidíme peniaze. Ani sme s takou rozpočte nepočítali s takou sumou, aby sme tam robili nejakú strechu. Robia to z tej lepenky teraz podobne ako z tej fólie, vyťahnu to až hore na atiku, čiže tie plechy absolútne nebude vidieť, nebude ich treba natierať. Dokonca tam aj vymenia tú krátku časť, je tam kúsok z vodu. V cene také, aká bola predtým ponuka, dokonca s kvalitnejšou lepenkou. Je ten dom smutkom v strašnom stave. Je zatečené a s tým toto leto musíme niečo urobiť určite. Takisto. Takže... Som ešte zprosil, čo sa ide do cintorita, alebo tam to zdvíža tú cestu. Už teraz, keď sa opravovali cesty, tak som tam dal ten najhrubší koreň vyfrézovať. No ale také hrubé, že či by sa to neprepiedlo alebo neotešilo od cesty. Neviem, akým spôsobom myslíš, že akože nájsť tam koreň vedľa cesty a... No, čo by to bolo? Ale čo by to spravili z cesty? Áno, tam už sa také transmení, že... To bolo z jednej strany, ktorý by to bolo... Vykopate od tých však to vidieť. Mm-hmm. Vidieť, to vidieť. To je veľmi cesta, ktorá praskne. A strata, nie? To je celý deň, ktorý je určite. No to určite nie je však. Lebo tá cesta potom sa tam nebude chodiť už. Tam už sa také rýdy, že... Treba aj ten dežujanský rýdyš niečo dáte. Tomko, čím sa to nabíral predtým, nevieš? To neviem, ale Milan by vedel. Na Ferrari? Mhm. Dúfam, že to nebolo lakované. No, to bolo takové zle. To nie je potrebné. Však keď je tá plošina, aj tam ten strop by sa mohol nahrať, ten rozhľad je krýchne. S tými búdkami, čo? S tými búdkami ja som o tom stále to prejadzené ako budúci zemiak, či tieto opravovať, alebo stále mnohé. Teraz došla zase nejaká tá ponuka, ale dneska som nemal často pozrieť, že v akých cenách to je. Debatovali sme aj s Pálkom Majerčíkom o tom, že urobiť murované a je pokoj na veky, ale nemyslím si, že to bude taký lacný špás 5 zastavu vymurovať. Aspoň teda minimálne tieto 3 treba spraviť. Tam z toho počínáme, ako by sa podarilo s tou benzínovou pumpou, lebo tam je problém s vysporiadaním tých majetkov, to má Slovenský pozemkový fond. Hľadám chodničky, ako to doriešiť, ale neviem, ako to dopadne. Takže tam tá posledná zastávka, tá by sa aj tak musela prekladať. Lebo je to v takom priestore, že tam je najmenej vlastníkov tej pôdy. Nie je nemysliteľné získať podpis od nejakých 40 majiteľov. Keď to budú títo 8 až 13, čo sú tam chceť predať, tak dúfam, že to bude schodné. Ale pokiaľ sa aj tam nájde niekto, kto to nebude chceť predať, tak neviem, ako to. A ešte títo bytovkári, neviem, ako je to štádiu tam. Pletivo, čo sme moc súhlasili. No pletivo súhlasili, zostanom Davidom som hovoril, no teraz už pýta od nás, aby sme to dali spraviť, že si to nebudú robiť schopnosť, lebo sa nevedia dať nejak dokopy, až on to sám robiť nebude. Tak neviem, nedošli ani na zastupiteľstvo. Dal som to tam aj, teda dal som to po dohode s jednotou, samozrejme oni to zaplatili, vyrovnať, vytrhali tie staré betóny, vyčistili to tam aj korene, všetko, aby teda mohli si tam dať stĺpiky a natiahnu to pletivo a zatiaľ sa neozvali. Kým si na tom založené u mňa? Prečo? Vtedy to bolo povedané tak, že keď mi kúpim materiál, že si to zvolím, aby to zostal. Teraz to už tak nie, keď sme spravili v kultúrnom dome plot, prečo nespravíme pribytovka? Tak ako pri bytovke nebude nebýva, či pri kultúrne hneď nebýva, pri bytovke býva. Ale ten plot bol náš a tam ohlasoval Fialovi, že to už išlo padnúť, ten prvný stav. Akože neviem, ako to môže niekto porovnávať, ale to asi tak, no trebalo by aj škôlke, tam je dosť problém, že tie deťurence prebehujú a
seniorov sú aj takí starší ľudia, ktorí nemusia tú detskú prítomnosť, čo, tak aj tam by bolo treba aspoň také metrové pletivko. Tuto od Šulákových len za tujami čiste a tuto len s malými jednými dvierkami, aby mohli nosiť do kontajnera, tak potúžej nejaký pán Majerčíková poslala, že spraví predbežný rozpočet aj pri škole na tú bránu. Zatiaľ nebolo nič dodané, ale to by sme mohli asi tiež aj svojom pomoci spraviť nejaké metrové pletivo, pár stĺpikov. Títo stále prší, stále majú čo kosiť títo chlapci, takže robili aj na kultúrnom dome, tam škrabali ten mykoplast, to ide dole, lebo sa tá časť ešte musí zatepliť, spraviť aspoň špalety, lebo tie bubny, keď budú osádzať, tak by to bolo hotové. Nesvieti, zase tie nové lampy pri škole som počul, ale nie sú rozbité a údajne nesvieti ani tá cesta do kostola. Neviem, čisto si všetkili. Tie vôle, čo sú medzi tými stromami vlastne, a detom sú blíže. Medzi nesvieti, to je pravda. Čo? Pondelok tam elektrikári nabiehnú pozoru to. Sú pripravené už aj lampy do toho kultúrneho, teda toto parku pri kultúrnom dome a som to dal pred týždňom vypratať a čo tam bolo teraz zase, to je niečo neskutočné. Ešte ten maj, to sa nedá spoločiť. Za to som ho tam nechal, aby nebol nadržať, aby ho lepo nepopíle. Ale dal som vyčistiť strechu, tak teraz ho vyložíme hore. Alebo teda to som asi nemal povedať, lebo potom aj odtiaľ asi zmizne. Niekto si doma prikúri v krve. Zaujímavé, že tam nestále. Dal som plošinu dať dole, len to nechce tam nestrašie, že to teda necháme tam, nech trošku uschne, aby náležia to sa nejak nepotočilo. Nepokrývalo. Niekde ho upracame. A na tom zdravotnom stredisku Talohrada. Čo sme spravili? Vymeníme to všetko, alebo... Neviem, či zohnať ešte niekde jen také tehly, aby sa to dalo domurovať. To na to jedno pole by to bolo, ale ostatné je porozbijené, takže to bude pole asi to neurobí. Nemajú sa kašiť, pršiť, tak behnú tam, lebo tam si budú pofajiť.
Takže ešte som vám zabudol povedať, vláda pripravila ďalší projekt na protipovodňové opatrenia, tak sa snažím sa teda zapojiť do tohto 10 ľudí zamestnať a 20 000 eur na to obec dostane na 5 mesiacov, zase podľa toho paragrafu Ečko, tuto by sme neplatili ani tých 5%, je to všetko z tých peňazí, lebo tuto je treba od Jožka Tekeliho tú vodu odviesť. Už som hovoril aj s Bartákovými, že keby sa tam zakopala rúla cez ich záhradu do síku, tak nemajú s tým problém. Ten Jaro Hlavačka, čo tu bol naposledy, tak tam takisto to padá, tá jama, takže tam bolo treba zo šalovačieho nejaký trátivod urobiť taký, aby to teda neohrozovalo im ten aj plot. A tuto za Filovými, čo sme Jožko Filo tu bolo tiež, že tam tá voda rok stála, tam bola kedy Jaro, zaorali to, alebo sa to zanieslo, zasypalo, že tá voda nemá kade odísť. Takže mal by prísť projektant aj na to spracovať tieto tri veci. Projekt, tam by sa mal zamestnať jeden koordinátor, taký viac menej vodný hospodár, alebo vodný majster to pomenovali, ktorý pôjde na školenie, pôjde tam, kde už sa takéto veci robili, na tých vyšších tokoch. Tam je celkom slušný plat, takže dúfam, že získame takého človeka. To nemusia byť občania Ohaja. Viete, že som mal problém zohnať vôbec týchto troch. Musia to byť osoby evidované na úrade práce minimálne 3 mesiace, že si hľadajú robotu. Takže keď budú chodiť aj z iných obcí, ale v podstate by sme nám podarilo tieto prívalové dažde odviesť touto formou, že by nás to nestálo peniaze, ktoré by sme inak museli investovať, lebo robiť s tým niečo budeme musieť tam aj na tej novej ceste, aj tam to akože je veľké dažde, keď príbude do hrúza. Je tej vody moc. Ono je z toho vodou problém, ja zmenej všade, kde keď sa plín a tie jarky sa zasypali. Takže každý ste mať rovno pred domom, tak ním sa jarky, bo aby tí starí ľudia vedeli, na čo tie jarky smutia. Neboli len také vykopané, to tam bolo. Zavazalo to tak, že sa tam voda dopadlo do toho jarku. Bolo na to, aby tá voda sa stiekla do jarku, a nie do dvorov. On sa každý stiakne, uteče z vršku napríklad, že teče voda do dvorov. Tak vidie, každý má rovné, ale uteká tie najmyšie tam vlezek. Je to isté na Cindoríne. Ale máme akoby piesku pred domom smutku, ale keď tam prídem, tak babky okopávajú všetko trávo. Potom príde voda z tých kopcov, to samozrejme, že to stečú. Máme tu piesku do pôdu, takže to nestojí. Ale za 20 000 zase nevykopujeme všetko. Kráti. Skúšť. Ale keby sa aspoň podarilo to, čo by sa nutne potrebovalo urobiť. Neviem, máte ešte nejaké dotazy alebo poznatky, niečo, čo vás zaujíma. Som včera na tom Cintoríne kúkal na ten kríž, čo sme volateli dali spraviť tým obeťam prvej a druhej svetovej vojny a tam tie už písmenka už v takom stave, že som ich síce nevidím na takú ďalku, ale boli také rozmazané sa mi zdali. Tá zlatá farba ide dole, že aspoň do tých svatých, aby sa to obnovilo. Koľko to má? Nejakým 93. Trebalo by to obnoviť, aby tým všich svatých, keď dojde, aby to tam nebolo rozmazané. To som chcel tým a ten... A ten kriečiansky kríž. Musím mať tie... Popýtať sa toho Fejvári, určite vieš, že to bolo pokiaľ nevie. On mi hovoril, že sa mu zdá, že Belinko. Tak Belinko, tak sa to není... Je tam aj to sklíčko plastnuté, čiže to musím aj vymieť. Nové vyrezania. Mám ten tunel, na čom to bolo naložené. Ešte tí moji susedov, nie si to ohradia, lebo to je katastrofa. Absolvujem stále, stále, kto ide na bicykli, obidva to uteká za každým jedným, či tam idú babka alebo detko na bicykli. To je katastrofa, to je čo povie, nikto nič nerozkáže.
Ale my tú bránu zrušili, predali do košu všetko, čo sa dalo, a teraz to je otvorené. A ide tady toľko ľudí, a jak to vyzerá, to stred pohľa. Takže neviem, nikto sa to zaujíma. To by ma nevykladá. To je 3 metre už, jak to ja ohradím, tak odtedy. Všetko je idem. Čo s tým to je? Ja budem striekať. Postriekam všetko. Čo mi sa za to peniaze, to to bude to nebylo, však to je ráno. Príjemný víkend.